Opäť vás vítam pri dnešnom videu, kde čítame rôzne texty, rôzne knihy, rôzne články, kde sa obácujeme o informácie a snažíme sa tieto informácie ďalej predať. Na začiatku, ako by som povedal, bolo slovo. A to slovo bolo u Boha. A to slovo bol Boh. Zámerne som začal takto nábožensky, aby sme sa naladili na tú nôtu práve toho náboženského charakteru, náboženskej atmosféry, ktorá tu príde spolu s informáciami ohľadne Saudskej, ohľadne Arábie, respektíve ohľadne sveta Arabov. V rámci teda knihy Svet Arabov. Na začiatok, tak ako vždy, robím tú istú tradíciu. Dole pod videom nájdete tlačidlo, že odoberať, alebo subscribe, záleží, to máš po anglicky, alebo po slovensky. A zakliknite potom ten zvonček. Na tom zvončeku zakliknite všetky. Vtedy vám neujde fakt žiadne ďalšie video, ktoré vydám. Takže začali sme tak z hurta. Teraz ešte chvíľku budeme v tom móde, v tom začiatočnom, kedy ja rozprávam rôzne teda tie veci. A ukážeme vám krátku reklamu. Tá reklama, ako by som povedal, bude vždy tým spôsobom, aby ste mali vy niečo z toho, ale rovnako, aby som mala ja niečo z toho. Čiže tá reklama je niečo, čo obohacuje obe strany. Obohacuje obe kultúry, obe osobnosti alebo obe ďalšie veci. Takže chcel by som vás predstaviť jednu veľmi zaujímavú vec, to je program Deeply, ktorý onedlho bude aj u mňa fungovať. A je to pre každého, kto chce tvoriť, kto tvorí príspevky, kto tvorí na YouTube, Facebooku, či už Twitteri, alebo Instagrame, či TikToku. Takže je to pre každého z vás, ktorí tieto činnosti robíte a chcete nejakým spôsobom preraziť, aby ste mali viac sledovateľov, viac odoberateľov, viac inšpirácie a všetkého viac, čo si len prajete. Samozrejme aj peňazí. Bez toho to nejde. Takže takto by som zhodnotil túto aplikáciu Deeply. Samozrejme, nemusíte hľadať niekde na internete. Ja som vám pripravil link dole pod videom, kde na neho kliknete a ste automaticky prepojení na tú stránku. A môžete sa tam potom zaregistrovať a vyskúšať na 5 dní tento program zdarma. Tak ako je našim zvykom, tak zostaneme pri tejto tradícii, je, že čítame z malej encyklopédie spisovateľov sveta o rôznych spisovateľoch. Tentokrát to bude o spisovateľovi Alighierovi Dantemu. Teraz si ho ukážeme na obrázku. Vypadal zhruba takto. Toto je jeho portrét. Takže môžeme si ho aspoň tak nejako zosobniť, aby sme vedeli, o koho sa jedná. Takže môžem začať čítať. Dante Alighieri, narodený v máji 1265 v Florencii a 14.9. zomrel 1321 v Ravenne. Najväčší tlak básnikov talianských talianský básnik. Narodil sa v rodine drobných šlachticov, 12-ročný celkom osirel. V máji 1274 prvý raz uvidel 8-ročnú Beatrice Bis Portiniarovú, budúcu manželku Simona de Bardi,
do ktorej sa zalúbil a ktorej sa stala inšpirátorkou veľkej časti jeho básnického diela. Beatrice zomrela asi v roku 1290. V roku 1295 sa Dante oženil s Gemou Donatiovou, s ktorou bol od chlapčenských rokov zasľúbený. Mal synov Jakopa a Pietra, dceru Antóniu. Politicky bol činný na strane bielých Guelfov, usilujúcich sa o samostatnosť obce s cisárovou zárukou proti pápežovi. Zastával významné funkcie, v roku 1300 bol jedným zo šiestich priorov obce 1301, odišiel ako vyslanec do Ríma k pápežovi Bonifácovi VIII. Za jeho neprítomnosť najprv odsúdili na vyhnanstvo, potom na smrť in kontumácia. Vtedy sa začal jeho blúdny život po severnej Itálii, Verona, Lunigiano, Bologna a zda i Paríž. Posledné roky života prežil v Ravene, kde je aj pochovaný. Vyhnanstvo znášal veľmi ťažko, niekoľko raz sa márne pokúšal o návrat. Dante debutoval ako príslušník školy sladkého nového štýlu Dolce Stil Nuovo, ktorý nadväzoval na Guida Guinizilio 1240 až 1276 a stal sa jej najvýznamnejším predstaviteľom. V básni Amor e cor gentil son una cosa, láska a ušlachtilé srdce jedno sú, rozobral podstatu stilnovistickej filozofie lásky. Vrcholným dielom Dolce Stil Nuovo je Danteho lyrická autobiografia Vita Nuova, Nový život, vydané v roku 1292, 1943, 1949 a 1959, ktorý vznik inšpirovala smrťou Beatrice. Dielo obsahuje 42 kapitol biografických výpovedí prózou, do ktorých je vklinených 31 básní, 26 sonetov, 4 kancóny, 1 balata. Sprevádzaných filozofickým komentárom o ich štruktúre a povahe. Láska tu má už stylovistické zošlachtilujúce účinky, ale Beatrice zostáva ešte pozemskou ženou. Zborník lirických básní Canzoniere, spievník aj Le Rim, verše pred rokom 1300, vznikol ešte pred Dantovým vyhnanstvom. Zahŕňa ľúbosné básne napísané rozličným ženám, kde sa Dante prejavuje ako neplatonický, celkom pozemský milenec a básne doktrinárne, scholasticko-filozofické a alegorické. Z prvých rokov exilu pochádza Convivio, hostina 1304 až 307 nedokončená, sleť filozofických kancón sprevádzaných komentárom, napísal ich v nádeji, že svojou učenosťou obmekčí Florenciu, kde ho odsudzovali ako básnika frivolnej svetskej lásky. V tomto diele začal duchovne prehodnocovať ľúbosný cit, lásku, vysvetloval alegoricky, ako mravné úsilie a ženu, interpretoval ako symbol vedy, filozofie a múdrosti. Latinský traktát o svojbytnosti talianského národného jazyka a národnej kultúry
D. Volgari evoquentia o reči ľudu z 1304 až 37. Obsahuje rozlíšenie a opis talianských nárečí a formuluje ideál nového spisovného jazyka. De monarchia o štáte asi 1313 je Dante najoriginálnejšie a myšlenkovo najpokrokovejšie dielo. Dokazuje v ňom, že najlepším štátnym útvarom zaručuje národom spravodlivosť a šťastie je monarchia, že rímsky ľud, vychádzajúc z predstavy antického impéria, je predurčený na to, aby impériu vládol a že cisárska moc pochádza priamo od Boha a nezávisí od pápežskej moci. Dante je tu predchodcom modernej požiadavky odluku štátu od cirkvi La Divina Commedia, Božská komédia Inferno, peklo do roku 1308-1963, Purgatorio, očistec do roku 1313, Paradiso, raj v posledných rokoch života sa často označuje za najveľkolepšiu báseň všetkých čias, vyniká grandióznou architektúrou celku a nesmiernym bohatstvom detailov. Je napísaná v ľudskej reči formou tercíny. Dante plánoval dielo ako oslavu Beatrix, osnova sa mu zas však rozrástla na zobrazenie ľudstva a celého vesmíru. Dielo má 100 spevov, zahŕňa prítomnosť a minulosť a stalo sa najkomplexnejším a umelecky najucelenejším vyjadrením základných problémov stredovekého človeka. Dante zaludnil komédiu postavami svojich známych, priateľov, odporcov, historických osobností a utvoril početné výrazné charaktery. Komédia je alegorickým videním onoho sveta, onen svet je alegóriou tohto sveta, podobou jeho mravných vzťahov, peklo je podobenstvom zla, hriechu, raj podobenstvom dobra, cnosti a očistec je príchodom z jedného do druhého cez lútosť a pokánie. Cesta na onen svet, ktorý Dante podnikne v komédii, je podobenstvom duše na jej ceste za spásou. Peklom a očistcom sprevádza básnika Vergilius, symbol rozumu. V raji Vergília nahradí Beatrice, pravda, milosť Božia. Peklo je najdramatickejší, najpohnutejší, najroznorodejší zo spevov komédie, najbohatší na ľudskosť. Svojím obsahom a formálnymi schémami sa komédia viaže na presne determinované obdobie dejín. Ako básnické dielo však prekračuje všetky časové hranice a prihovára sa ľuďom všetkých dôb i národností. Tak, máme prečítané. Ďalej ideme čítať Svet Arabov. Lidé knihy. Tuto sa nachádza zaujímavý výrok, ktorý by som rád prečítal, rovnako sa do ňoho aj vrhneme. Čiže bude tento výrok prečítaný a rovnako aj ten text, ktorý chcem s vami prečítať, ktorý chcem s vami rozoberať, zdieľať a vytvoriť ďalšiu informáciu. Takže,
lidé knihy. Vy, křesťané, se přidružujete zákona Krista, vašeho proroka, ale přitom deláte, jak se komu z vás líbí. Když je Bůh jeden, kterak vy jej slavíte ve třech? Nemluvte tak nestoudných rúhání. Slovo vtelilo se v Pane a narodilo se pro naši spásu, jak i váš prorok Mohamed svědčí. Ze staroslovenské legendy život starého svatého Konštantína Cyrila. Mezi typické rysy historického vývoje arabsko-islamské civilizace, jež vždy zajímali veřejné mínění a politické instituce v Evropě, byla otázka vztahu Arabů k jinověrcům, přesněji k židům a křesťanům. Se evropskou koloniální expanzí a vznikem sionistického hnutí tato otázka nebyla nových, aktuálně ideologických rozměrů. Jak již bylo řečeno, se arabským vývojem se pod nadvládu muslimů dostali rozsáhlé oblasti s aramejským a kananejským obyvatelstvem, které vyznávalo různé neortodoxní podoby východního křesťanství a v menší míře judaismus. V Egyptě zase prevládala koptská monofyzická větev křesťanství. Třebaže za druhého chalify Umara ibn al-Khattába docházelo pod vplyvem fanatického nadšení některých oddílů k násilnému nucení jinověrců ke konverzi, šlo spíše o výnimku, jež potvrzovala pravidlo, že v prvním století islámu se Arabové až úzkostlivě vyhýbali přijímání muslimů a z řad obyvatel na dobitých územích. Zásadu národního charakteru islámu hájili všichni Umajovíci, ale zbytečné. Univerzalistická povaha Muhammedova učení a postupně etnické a kulturní propojování způsobili, že se islám stal nábožensko-ideologickou koncepcí, která byla svou jednoduchostí a civilním výkladem sociálních a etických norem života zrozumitelná jak semickým aramejcům, tak obyvatelstvu Iránu či severoafrickým berberům. Až na drobné výjimky však Umajovci cítili Mohamedovo pojetí obou starších monoteistických náboženství. Sám Korán je nejlepším důkazem toho, kolik židovských a raně křesťanských látek se stalo součástí islamské věrouky. Židé a křesťané byli lidé knihy, jimž se již dříve dostalo zvěstování slova Božího skrze starozákonní proroky a Ježíše Nazareckého. Oni však slovo Boží nepochopili a prokroutili. Proto muselo dojít k novému zvěstování, tentokrát skrze pečeť proroku Mohameda. Přes veškeré výhrady muslimů v otázkách interpretace zjevného slova byli židé a křesťané přijati do muslimské společnosti a směli si ponechat své přesvědčení i své svatiny. Přeměna damašského chrámu svätého Jána Křestitele
V ústrení umajovskou mešitu byla výnimkou, pričemž domnelý hrob Jána Krstiteľa zústal nedotčen a dodnes je všeobecne uctívanou súčasti tejto veľkolepé muslimské mešity, inak si muslimové v prestavbe kostelu a synagóg na menšiny vôbec nelibovali. Čestané a Židé sa stali klienti, dými neboli chránenci muslimské obce. Nemieli úplne stejná práva ako muslimové, ale húže sa im nevedlo. Platili ovšem zvláštny daň z hlavy zvanou džízia. Podmienky Židú a kresťanú ve vrcholném stredovieku nelze idealizovať, ale je třeba poukázať na niektoré skutečnosti, jež by měl znát každý průměrně vzdělaný Evropan, žijící ne svou vlastní vinou, zajetí evropocentrických předsudků a falešných představ o netolerantním arabském prostředí a v němž se až dodnes udrželi ostrůvky civilizace v podobě křesťanských obcí nebo dokonce židovské enklávy, jež po staletí odolali duchovnímu marazmu. V abasovské době došlo k různým místem říše k masovému přestupu na islám. Příčiny byly rozmanité, ale šlo především o výše zmíněné sociální a hospodářské faktory. Muslimové se však nezříkali spoluúčastí jinoverců na životě chalifátu. Využívali jejich zkušenosti z obchodu a finanční politiky, již učení Koránu klade určitá omezení vyplývajúce z osobných pohnutek proroka Muhameda. Mezi ne patřil například zákaz půjček na úrok. Lidé a křesťané tradičně ovládali řemesla, vědecké odbory a praktickou medicínu. Svých zkušeností dokázali obratně využít k průniku do státní správy a mocenské struktury, aniž přičom museli přestoupit na islám. Nejednou stanul křesťan mezi nejvyššími vezíry a poradci chalifu či sultánu. Je ovšem samozřejmé, že křesťanství jako instituci byla v dar al-islám odňata politická moc. Provozování kultu, teologická studie a křesťanské objekty se musely stát soukromou záležitostí věřících. Křesťané se museli vyvarovat nábožensky motivovaných veřejných a politických projevů. I za abasovců lidé knihy stále platili daň z hlavy a také daň z obratu při obchodním podnikaní. Muslimové sa však na dane inovierců dívali ako na náboženskou a etickou záležitosť. Takto získaných prostředků se většinou používalo ako dotací pro hloubení studní, stavby madras, zájezdných hospod, útulků pro chudé, siročinců a podobne. Ve smyslu politickém jinověrci platili muslimů za ochranu svých životů a majetku před vnějším nebezpečenstvím, protože lidé knihy neměli právo vstoupit do chalifova vojska. Podle islamských předpisů nesmělo
byť súkromné vlastníctví inoviercu získané podnikaním konfiskováno. Nesťahovalo sa na neislamské zákonodárství šária a podlehali vlastným soudom. Kult smeli provozovať ve vlastných svätyniach, ale nesmeli kritizovať nebo urážať moslimy, kteří kritizovali je. Prípady útlaku byli žitkavé. Patrilo medzi ne krátke období na duševne chorého fatimovského vládce Al-Hakima 1996 až 1921, ktorý dočasne nažídil inoviercum nošení potupných znamení a muslimové sa ich mieli strániť. Ale jak, když u nich nakupovali tepané nádoby, zlato, nebo si půjčovali peníze? Je ironií dejin, že arabsko-islamská civilizace nikdy neomezila sociálne postavenie křesťanů a židů, tak, ako křesťanská Evropa omezila postavenie evropských židů a jak by byla jistě naložila i s moslimy, kdyby jí k tomu byli dali příležitost. Arabští muslimové se k židům nikdy nezachovali tak, jak se později židé zhromaždění pod práporem sionismu postavili v ideologii i praxi k arabskému světu. Přes určitá omezení inovierců vyplývajúci z pocitu kvalitatívnej nadržanosti islámu nad kresťanským a judaizmem, svet Arabu nikdy nepoznal kultúrnu a rasovú diskrimináciu, getta, pogromy a kolektívne spoločenské opovrženie. Až do súčasnosti inovierci žili plne zapojení do hospodárskeho a kultúrneho života arabských zemí. V dnešní době se dělení Arabů podle náboženské příslušnosti do značné míry setřelo díky mocné vlně kapitalistického rozvoje a s ním úzce spjatého sekulárního nacionalistického myšlení. Tak. Máme prečítané. Ešte ideme vyhľadať nejaký teda ten článok, ktorý som vám slúbil, a urobíme tento článok, respektíve zadáme kľúčové slova do vyhľadávača. A pôjdeme, napíšeme tie kľúčové slova z tohto výroku. Křesťané a židé sa stali klienti dhými, neboli ochránenci muslimskej obce. Nemeli úplne stejná práva ako muslimové, ale húže sa im nevedlo. Platili ovšem zvláštny daň z hlavy, zvanou džízia. Tak dáme takto. Práva kresťanov a židov v arabských krajinách. No našlo nám hneď prvé. Židovský exodus arabských krajín. Wikipédia. To nebudeme čítať zatiaľ. Židovský exodus z arabských krajín. Wikivant. Židovskí učenci z arabských krajín. Môžeme toto prečítať.
napísal bloger Miroslav Iliáš. Židovskí utečenci z arabských krajín. Známou vecou je, že počas izraelskej vojny za nezávislosť vznikol problém palestinských utečencov, ktorí kvôli vojnovým udalostiam rokov 1946 a 1948 opustili vtedajšiu britskú Palestínu. Mediálne menej známym faktom je, že aj Židia v tom čase utekali z arabských krajín. Počet palestinských Arabov, ktorí v tom čase utiekli a v drvivej väčšine doteraz žijú, spolu s početným potomstvom v akýchsi utečenických táboroch činí zhruba 700 tisíc osôb. Naproti tomu počet Židov opustivších arabské krajiny bol okolo 800 tisíc. Z nich sa zhruba 2/3 integrovalo do mladého štátu Izrael, zvyšok našiel nový domov v Európe a Amerike. Milníkové rezolúcie US politikov. Ako uvádza spravodajský PRV web server, štyria senáti a štyria kongresmani vyšli s prelomovými rezolúciami, anglicky bicameral resolutions, SRS 85, HRS 185 zo 16. februára 2007 o utečencoch na Blízkom východe, v ktorých je uznané, že aj Židom z arabských krajín boli porušené základné ľudské práva. Zdôraznené je, že by bolo pre Spojené štáty nezodpovedajúce a nespravodlivé uznať práva palestinských utečencov bez uznania rovnakých práv pre bývalých židovských, kresťanských a iných utečencov z arabských krajín. Ako povedal jeden z prekladateľov, keď sa diskutuje o blízkovýchodnom mierovom procese, často sa oslovujú palestinskí utečenci, avšak židovskí utečenci prevyšujú počtom palestinských utečencov a ich nutený exil z arabských krajín nesmie byť vynechaný z verejných diskusí o mierovom procese. Iný tvorca dokumentov povedal, že nemôže byť skutočný a trvalý mier na Blízkom východe, pokiaľ nie sú medzinárodnou komunitou uznané legitímne práva všetkých utečencov vyhnaných počas vojnových rokov. Ďalej dodáva. Veľké množstvo Arabov a Židov boli nutení opustiť svoje krajiny a je teda správne a poctivé, aby prezident uznal a zahrnul do každej diskusie o palestinských utečencoch v medzinárodnej aréne aj židovských a iných utečencov. Ja som veľmi rád, že politickí reprezentanti najmocnejšej krajiny sveta, založený na judeo-kresťanských princípoch Biblie, tam do úvodzoviek, uznali, že vojnou netrpeli iba mediálne exponovaní palestinskí Arabi, utečenci, ale aj Židia. Dobre, takže prečítajme si ešte raz ten úryvoček, ktoré som si vybral na to, aby sme mohli nájsť nejaký článok a niečo s ním prorobiť. Kresťané a Židé se stali klienti, dejmí, neboli chránenci muslimské obce. Nemieli úplne stejná práva ako muslimové, ale húže sa im nevedlo. Platili ovšem zvláštny daň z hlavy, zvanú džízia. Takže keby sme mali porovnať tieto dva články a tento krátučký text, ktorý som prečítal pred chvíľou a ten text, ktorý som prečítal ešte pred tou ďalšou chvíľou, tak zasahovanie jednej krajiny do druhej krajiny by nemalo existovať. Pretože ako náhle zasahuje iná krajina do vnútropolitickej situácie krajiny, respektíve národu, tak
automaticky zasahuje aj do jeho kultúry a toho, čo je správne podľa tých európskych a amerických noriem. Pre Boha, môžeme sa zobudiť v rámci teda týchto vecí. I keď som čítal už aj rôzne, že ich mučia a hrobia im zo života peklo, ale čo z toho je pravda? Skutočná pravda, ktorá sa odohráva v tej krajine. To by sme si mali položiť všetci otázku. A budem veľmi rád, keď v rámci teda tejto otázky mi odpoviete dole do komentára. Takže, čo si myslíte? Trpia v arabských krajinách Židia alebo nie? Napíšte mi do komentárov odpovede. Budem sa veľmi tešiť, keď tie odpovede si prečítam. Takže držte sa a toto týmto spôsobom ukončím toto živé vysielanie.